Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dnes by som chcel tak trošku neplánovane ukázať tieto nožnice na živý plot, akumulátorové alebo plotostrih. Parkside, označenie to má PHSA 20LIA1. Grizzly toho samozrejme výrobca. To som nemohol dočítať, nezobral som si okuliare. Ja som ho kupoval minulý rok, neviem, či bol nejak na konci jesene. Mám k tomu aj video, až bude čas, tak dám hore odkaz na to. A vlastne tento plotostrih je už ale 2 týždne, tuším, že v Lidl Shope slovenskom 30 eur, zlacnili ho zo 40 eur a na budúci týždeň bude v predajni, alebo v predajniach bude bežne v predaji za 30 eur. Chcem len ukázať, že vlastne čo to dokáže a nechám na vás, že či posúdite, že či to má zmysel alebo nemá zmysel, ako hlavná výhoda akumulátor samozrejme. Je tu klasický motor uhlíkový a dokáže to celkom v pohode pracovať aj s 2-amperovou baterkou, s tou štvorkou už je to o niečo lepšie, samozrejme tá výdrž. A napríklad s tou 2-kou baterkou to má, mám zapnutú tú váhu, mám nejakých 2880 gramov a so štvorkou tam bude 3160 gramov. To je celkom v pohode. Je tu vlastne takýto bezpečnostný spínač. Tiež ten kryt sa dáva dole, až keď toto trošku stlačíte. Takto vypadajú nože. Je to už používané, samozrejme. Nezabudnúť pred použitím, po použití, koľko razy aj behom použitia, behom strihania, mať po ruke nejaký mazací sprej a prestreknutú lištu, lebo tieto plotostrihy neviem, či majú, ale tento isto nemá mazanie tej lišty. Máme tu, ukážem trošku, no máme tu takto otočnú ručku, vlastne, že keď pracujeme v tejto polohe, alebo čo viem, v tejto polohe, to môžu byť zase radi aj laváci, že je to také univerzálne záhradné náradie, z tých ovládacích prvkov je to asi všetko. Ďalšiu vec, čo som zistil, nie je tu žiadna logika na tomto bezpečnostnom spínači, že ja v núdzovom prípade, keď strihám vrch živého plotu, tak som nútený si to vlastne stiahnuť. Mám tu takúto pásku zo suchého zipsu a tým si ju vlastne vyaretujem a ono mi to ide aj bez toho. Takže nie je tam žiadna logika, že to sa musí súčasne stláčať alebo niečo také. Výkonovo na mladé nejaké vyhonky, to je v pohode. Či už živý plot stuje, alebo čo viem, listnaté živé ploty. Ten listnatý sa mi zdá, že trošku lepšie to išlo. Ale to je tým, že je to hustejšie rastené a iná štruktúra vlastne. Ale iná celkom v pohode. Zo spodu je tu takéto akože závesovanie na šrobík, ale ja to riešim, že mám kabel blender tuto a vešiam to na háčik, je to rýchlejšie, šikovnejšie, aspoň pre mňa. Je tu takáto ochrana rúk, ale to je na všetkých. Pogumovaná ručka, tu takisto. A vlastne v núdzovom prípade sa dá aj takto, že na dĺžku držať, keď je vyaretované alebo stlačené natrvalo toto predné, ten predný koncový spínač alebo ochranný spínač. Mám natočené už asi týždeň, že som strihal živé ploty, tak sú tam, pustím také krátke videá, ukážka, že vlastne asi ako to bere. A
to je podľa toho vidieť najlepšie, že vlastne ten stroj, čo mu môže byť určený a čo zvláda.
Na záver k tomu stroju, čo dodať? Stroj je celkom vydaný. Za tých 30 eur, pre tých, ktorí majú už tento systém X20V baterky, to není o čom. Ja si myslím, že tam je voľba jasná. Isto by som sa s ním nepúšťal do nejakého starého, zhýralého, živého plotu, alebo takého, kde je už hrubé drevo. Tam to jednoducho nepresekne. V niektorých prípadoch je potreba, čo viem, že to odstrihnúť ručne, alebo ja neviem, odpíliť, ale čo sú udržované živé ploty, kde je pravidelná udržba, tie mladé výhonky, výrazky, poodstraňovať zrovna, tak je to v pohode. Má to o niečo menšie otáčky, ako napríklad sieťový plotostrih. Mám tento hecht, ale ten robí neskutočný rámus. Ale toto je tichučka, to je šepot kvetín. To šiaca mašina je asi hlasnejšia. Takže ako aj ohľad na susedov, ako v pohode, a aj práca s tým úplne tichučka, poväčšinou sa tieto roboty robia, keď je vonku pekne, teplo, takže ani na seba neotravujeme nejakým veľkým hľukom. A na videách tam bolo isto vidieť, že čo ako to bere, na bežnú údržbu kľudne v pohode. Ja som s tým strojom spokojný, no vlastne túto sezónu som ho mal prvýkrát vyťahnutý, ale v minulom roku som ho ale 2-3 razy po nejakej hodine, dvoch trošku dal mu zabrať. Na záver nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne podpora cez PayPal účet, ktorý pripojím dole do popisu pod video. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.